Camacho. Pinjo je! Daj mu! On ostav tako, nevadi, nevadi! Hod, hod! Pomožte mu! Pálko, ostav, pali, ostav, za tebou je! Za tebou! Boj ona! Ťahaj, ťahaj! Jakub, máš místo! Boj ono! Katrina stojí, jsme strašné. Pýtaj, Pindio, pýtaj! Pindio je! Ono Bori, zatiahni, zatiahni! Pindio je! Otoč druhú stranu! Dvojice chalani, dvojice stále! Chod! Daj mu! Hagi, hagi! Áno! Za Miša! Dobrá, výborná! Chod tam jeden, hej! Mišo! Áno! O, zle je! Nevadí, nevadí, dobre! Pero, hop! Áno! Tu ide, palo ide, palo ide! To je ono, Pálko, choď! Dobre, dobre, dva ste! Pozor na straty, hej! Preruš, no! Dobrý! Mišovi, dávajte do nohy! A tam tí veľkú stopérov! Poď, poď, hore! Hore, poď! Poď, hore! Áno, Oško, poď! Dobre, dobre! Zavali, poď, Pálko, ešte! Kubo! Kubo! Zahrať mi! Volno! Super, chaláni, vynikajú to! Fero, Fero mu dával kraj, spadol. Vynikajú to, Jan! Hod, sam! Neskoro si prídeš. Podrž, Pavto, podrž! Je, škoda, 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 Maťo, dobrá akcia, poďte nazad! Navrat, navrat! Vystup, vystup už! Dajte si to tu, dajte dopredu. Mišo, vypýtaj si, Mišo! Prečo ideš? Ostaň na miesto, Neoško. Pindio, ostaň, jedného, Joško, ostaň. To je ono, po zemi skús, Pálko. Hop, áno. Cíti, cíti, poď, preruš. Preruš, preruš. Poď, Pindio, Pindio, za tebou, Pindio. Dobre, máme, dobre, vynikaj, vynikaj. Máte dobre, otoč, nemáte otoč, otoč. Daj vás trošku hore. Mišo, poď sa môže. Nevylezaj ním, Janko. Dobre. Pomožte si. Od neho. Nedaj hrať. Nedaj hrať. Dobre, nevadí! Odrazená! Chalani! Marian! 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 Na bránu! Na teba, Vlado! Ježišmarja! Nám! Na čo tu čakáš? Otečaj, jedni! Sám si, sám si! Opačte, Maria! Zadaj, krade! Zadaj ho! Vynikajúco, Maria! Vynikajúco! Vynikajúco, Maria! Vynikajúco, vynikajúco, Maťo! Ukludíme sa, chlapci, teraz trošku vynikáme! Vynikajúco,
babče, počkaj! Počkaj, nech to hoďu viacerí! Pádaj! Červená karta! Červená karta, poslední hráč! Červenú kartu! Boris, červená karta! Poslední hráč! Poslední hráč sudí! Bobo! Červená karta za toto je! Co? Vystrihneme. Píňo, ostav vzadu, Píňo! Výborné kapci! Kučo do piče, sa môžu vyšte pred zápasom. Predáme. Hardy! Sam! Maťo, dole! Išaj! Maťo, dole! Kučo! Poď sem, Kubo! Kubo, poď! Poď, poď ešte, Peri, poď! Dobre. Nevadí, Maťo, nevadí! Peťo, Peťo, pozor na obsah, Peťo! Poďme, chalani! Poďme, igram! Ostaň Jožko! Neotvárajte tomu!
Jano, za tebou! Máte kľud! Máte kľud! Kučo, kde si, kučo! Po, Pavčo, kľud! Kľud, Pavčo!